Marketingplan Duo Life for you in Slovakia. Dobrý deň, moje meno je Dietmar, Ina robí preklad a pre vás teraz predstavíme marketingový plán Duo Lifeu pre slovenský trh. To be full active and get the whole compensation plan, you have to have a business activity for minimum 500 points every month. Takže aby ste boli celkovo biznis aktívni a dostávali všetky provisky, musíte byť aktívni na 500 bodov mesačne. If you have less than 500 points, over 250 points, you're just getting half of the provision out of the marketing plan. A keď máte 250 bodov, dostávate polovicu proviziek. Company Duo Life has this activity from the 16th of each month until to the 15th of the next month. A Duo Life aktivita sa ráta od 16. v každom mesiaci do 15. v nasledujúcom mesiaci. Your provision is paid out on the end of the month. Vaša provízia je vyplácaná ku koncu daného mesiaca. This is an overview about the marketing plan in an Excel sheet. We will go now point by point through it. A videli ste marketingový plán v overview v Excel tabulke. Teraz si prejdeme bod po bode každý bod. First, for each club member which you personally enroll, you're getting a one-time starting bonus. Pre každého človeka, ktorého osobne vy zaregistrujete, dostávate jednorázový štartovací bonus. It's up to from how much points is their first order. You get, because of this, between 12 to 100 euros. A od veľkosti jeho prvej objednávky záleží to, aká vysoká bude vaša proviska. Tá je od 12 do 100 eur. Passive and the carrier structure is divided in two different structures. A vaša štruktúra je rozdelená do dvoch nezávislých štruktúr. And they can be different from each other. A oni môžu byť rozdielne, nemusia sa byť identické. In your passive structure, you earn until to the 5th active level 5% of each order which is done. A v pasívnej štruktúre zarábate do 5. aktívneho levelu, čiže do 5. hĺbky, 5% mesačnej objednávky. In your career structure, you earn as per your actual rank, and this structure decides about your rank and additional promotions. V kariérnej štruktúre zarábate z vašeho aktuálneho ranku a táto štruktúra taktiež rozhoduje o vašom ranku a o vašich ďalších províziách. So now to look inside the passive structure. Teraz sa nahliadneme do pasívnej štruktúry. I believe it's easier to work in 2 teams, 2 legs than in 3, 4 or 5. Som presvedčený a prakticky viem, že je jednoduchšie pracovať s 2 tímmi, s 2 nohami na začiatku, čím s 3, 4, 5. So you can use the possibilities of the passive structure. Takže môžete využiť výhody, možnosti pasívnej štruktúry. I build up my teams all the time on a base of 1 person plus 5. Ja vždy budujem môj tím vychádzajúc z vzorca 1 plus 5. So let's say you just write them down in your 3 structures, 1, 2, 3, and 4 and 5 you put under 1 and 2. Čiže povedzme, že ste rozložili ľudí 1., 2., 3. noha a potom ste pod nich dali 4., 5. And your passive structure can look the same. Pasívna štruktúra môže vyzerať presne rovnako identicky. But I suggest that you taking person number 3 in a different way. Ale ja vám chcem poradiť, že osobu číslo 3 môžete uložiť úplne inak. Prečo? Just put this person before you enroll person number 2 and 5.
Uložte toho človeka ešte predtým, ako zaregistrujete alebo uložíte človeka 2 a 5. And because of that, this person, number 3, is earning of each member from partner 2 and 5 until to the 5th active level each month 5%. A táto osoba bude zarábať zo všetkého, čo vy vytvoríte s 2 a 5, až do 5. aktívneho levelu bude zarábať 5%. That means that you are able to work in 2 organizations, that your energy is not divided, and because of this, you are helping all of the people. A teraz vy máte možnosť osobne pracovať s jednou a druhou organizáciou. Vaša energia není rozpoltená na viacero a tým pádom viete pomôcť všetkým svojim ľuďom. Who is this person number 3? Kto je táto osoba číslo 3? Or this is somebody who just want to earn the product, to use the products and is ordering every month products. A to je osoba, ktorá môže len chcieť používať produkty a každý mesiac si ich objednáva. Maybe this is a client with a big family. Možno to je klient s veľkou rodinou. Or maybe this is somebody out of your family. Možno to je niekto z vašej rodiny. Who you want to help. Komu chcete pomôcť. So because of that, this person is getting the energy of the structure from person number 2 and 5, but you don't have to work in this structure. Takže táto osoba dostáva energiu osob z 2 a 5 a pomáha vám taktiež budovať štruktúru. The next what we have is the loyalty bonus. Veľmi dôležitý je bonus loyalty. Every time if you buy 4 months in a row products from 250 to 499 points, you get 1 day and night kit for free. A keď si 4 mesiace za sebou nakupujete produkty v hodnote 250 do 499 bodov, dostávate od spoločnosti gratis 1 set dňa noci. If you buy in each of these 4 months for 500 points or more, you even get 2 day and night kits for free. Keď 4 mesiace po sebe nakupujete produkty v hodnote 500 bodov a viac, dostávate 2 deň noci gratis. You can as well resell our products. Taktiež môžete predávať naše produkty. And you can earn on this between 30 to 40% on the selling. A z tohto môžete zarobiť 30 až 40% na predaji. So, you can do it in 2 different ways. Môžeme to robiť dvomi rôznymi spôsobmi. One, you can buy the products for yourself and sell them by yourself. Môžete predať a môžete si produkty kúpiť a ich predať sami. Or you can send to your customer a personal link for the Duolife shop that he is buying the products directly by Duolife. Alebo môžete svojim zákazníkom poslať váš personalizovaný link vášho e-shopu a oni môžu nakúpiť od Duolife. Duolife will arrange for you the logistics and the payments and you just get the provision into your personal pocket. Takže Duolife sa postará o všetky logistické, finančné záležitosti a vy len dostanete províziu do vášej virtuálnej peňaženky. We have a special car bonus. Máme špeciálny bonus na auto. Duolife members which are qualified are allowed to get from 20% on each new Mercedes or Jaguar as a bonus agreed for Duolife members. Čiže všetci ľudia, ktorí sa kvalifikujú, majú možnosť dostať zľavu na Mercedes a Jaguar 20% plus, čiže od 20 do 23%, a tieto podmienky sú priamo dohodnuté s Mercedesom a Jaguarom pre všetkých členov klubu Duolife. How to be qualified? Ako sa kvalifikovať? One possibility is become a team manager and stay on the rank of team manager or higher.
Stačí sa stať tým manažerom a dosiahnuť 25 000 bodov, obrat celej štruktúry alebo viac. If you're not a team manager, maybe you are totally new. Možno ste úplne noví, nemôžete byť tým manažerom ešte. Then you can buy your business activity in front for 12 months, one time together. Takže vaša biznis aktivita za 12 mesiacov môže byť kúpená jednorázovo za 6 000 bodov. And the 6,000 points for your first buying will go into the structure. A 6 000 bodov z vašej prvej objednávky vlastne pôjdu do vašej štruktúry. So, provision from your career. A provisky z vašej kariéry. So on each rank, if you're qualified, you get the provision from your open line. A z každej z každej pozície, na ktorú ste kvalifikovaní, dostanete províziu do vašej otvorenej nohy. So what does this mean? Čo to znamená? For example, let's say again you are a senior manager and you would earn 70% of the turnover of your group. A povedzme, že ste senior manažerom a dostávate 17% z tejto linie. But let's say that in your 3 legs, you have in each leg one team manager. Povedzme, že v každej z vašej nohy máte tam team manažera. Each of them have something like 30, 33, 34,000 points. Každý z nich zarába 30, 34, 33 tisíc. So they earn from their team 10% of the turnover. Takže oni dostávajú zo svojich tímov po 10%. Because you are over them, pretože ste vyššie nad nimi, you are getting the 7% which the company didn't pay out. Dostávate 7%, ktoré spoločnosť ešte nevyplatila. This compensation plan is based on the difference of the provisions between each rank. Takže tento kompenzačný plán je na základe rozdielov medzi jednotlivými pozíciami. So, what's important for you to know? Čo je pre vás dôležité vedieť? Let's say again, as a senior manager, you have 4 months of a grace period. Pamätáte si, že ako napríklad senior manažer, vaša pozícia sa vám podrží 4 mesiace. That means even if you are not qualified, you get the next 4 months the payments as you would be a senior manager. Takže aj keď nie ste kvalifikovaní, vy ďalšie 4 mesiace, keď sa akoby opätovne nekvalifikujete, tak aj tak ďalšie 4 mesiace dostanete provízie ako senior manager. This allow you, after getting your rank, to build up a stability. Toto vám dovolí si získať čas na to po získaní vašej pozície, aby ste mali priestor vybudovať stabilitu vo vašej organizácii. So, how to become on the rank of senior manager, for example? Napríklad, ako sa dostať na pozíciu senior manažera? It's the rule, the 60-40 rule. A hovoríme tu o pravidle, ktoré musí byť zachované, a to je 60 na 40%. To become senior manager, you need 100,000 points turnover. Aby ste boli senior manažerom, potrebujete 100 000 obrat. So, if you have a 60-40 rule, the first person, as an example, is not qualified. Aby sme boli dodržané pravidlo 60-40, tak prvý príklad, ktorý som uviedol, je to príklad, kedy sa nekvalifikujete. Because Prečo? this person has 60,000 points from her bigger leg. Pretože táto osoba dostáva 60 000 zo svojej najväčšej nohy, 30,000 from her second leg, a 30 000 z jej ďalšej nohy and 500 from her third leg. a 500 z jej tretej nohy. So this is together 90,500 points.
Takže to je v konečnom dôsledku 90 500. The second person is qualified because she can take 60,000 points from her bigger leg. A druhá osoba je kvalifikovaná, pretože ona zobere 60 000 zo svojej väčšej nohy. And 39,000 plus 500 is together 100,000. A 39 500 plus 500 je to dokopy 100 000. The third person is qualified as well because her business is perfectly organized in a structure in 3 different legs. A tretia osoba taktiež dosiahne ten rank, pretože má veľmi peknú rovnováhu vo všetkých troch organizáciách. So important is to your career is as well counted your own activity until to 1,000 points. Veľmi dôležité je, aby ste nezabudli, že vaša aktivita sa ráta do 1000 bodov, ktorá ide tiež do spočítania do vašej kariéry. So that means in the fourth example, 49 plus 1,000 plus 1,000 points your own activity, you are as well qualified. Takže to znamená, že 49 plus 49 plus 1000 plus 1000, tak ste kvalifikovaní. So now, because we have a compensation plan based on the difference of percentage, keďže náš kompenzačný plán je na základe rozdiel medzi percenta medzi kariérami. So from the rank of a regional manager, if you have a person in your structure which have the same rank or is higher, you even earn on this person. A takže od pozície regionálneho manažéra, keď máte v svojej štruktúre človeka, ktorý je v takej istej pozície alebo vás dokonca preskočí, aj tak z toho človeka zarábate. So you get from such a person, from her open lines, on the same level 2%, if the person is 1 level higher 1.5%, 2 levels higher 1%, 3 levels higher 0.5%. Čiže keď máte z osoby z jej otvorenej línie, dostávate, pokiaľ je na tej istej pozícii 2%, pokiaľ je o pozíciu vyššie 1,5%, pokiaľ je o 2 pozície vyššie 1%, keď je o 3 pozície vyššie 0,5%. Very interesting in Duo Life is that you're getting a rank bonus if you're doing the rank advancement in time. Veľmi zaujímavé v DuoLife je bonus za pozíciu, keď ju dosiahnete v správnom alebo požadovanom čase. So, for example, to be a team leader, napríklad, aby sa stať tým lídrom, in the first 40 days, za prvých 40 dní, and after that you confirm the team leader one more time, a potom ešte potvrdíte tým lídra ešte jedenkrát, the company is paying you 370 euros. A spoločnosť vám zaplatí bonus vo výške 370 eur. So the first two bonuses for the team leader and team manager is paid in one time after you got the rank and you confirmed the rank. Takže prvé dva bonusy, tým lídra a tým manažera, sú vám vyplácané vtedy, keď raz spravíte a potom raz potvrdíte túto pozíciu. After the level of regional manager, it's paid out not in one time, but in 10 installment rates. Ale od pozície regionálneho manažera tieto bonusy už nie sú vyplácané jednorazovo, ale sú vyplácané v rozdelení na 10 krát. And each time, if you qualified, they're paying the next installment rate to you. A každý krát, keď potvrdíte tú pozíciu, tak každý krát vám je vyplácaná 1/10 vlastne z týchto peňazí. So this is a very nice thing. Takže toto je veľmi príjemná vec. At this moment, I'm getting per month
the installment rate for regional manager, senior manager, and regional director. V tomto súčasnosti teraz dostávam každý mesiac extra peniaze za regionálneho manažera, senior manažera a regionálneho direktora. And this is helping you to build up your business over a long time. A toto vám pomáha udržať si stabilitu a budovať svoj biznis dlhodobo. The next thing, we have as well a car program which allows you to get cheaper cars or to get payments for your cars. A ďalší bonus je, máme možnosť automobilovej programy, ktorá vám dáva dve možnosti. Získať vlastné auto lacnejšie, alebo dostať auto od Duo Life na využitie. So, you have two possibilities. You can buy, lease, or rent a car by yourself, and Duo Life is paying you per month as per your rank for the agreed amount. A máte dve možnosti. Môžete si kúpiť, prenajať alebo zobrať na leasing auto. A Duo Life bude vám dávať províziu mesačne, ktorá je rozpísaná alebo dohodnutá podľa vášho levelu, vášho ranku. Or the second possibility is that Duo Life rent a car for 11 months the Mercedes or 12 months the Jaguar, and you have paid per month the agreed amount as per your rank. Alebo máte možnosť, že Duo Life si prenajme auto, čiže na 11 mesiacov Mercedes, na 12 mesiacov Jaguar a platí za vás vlastne to prenajatie, taktiež ako je to tabuľkovo rozpísané podľa vášho levelu a vášho ranku. So let's go inside these two programs. Poďme trošku do hĺbky týchto dvoch programov. If you are a team manager and you confirm twice your rank, keď ste team manažer a dvakrát ste potvrdili túto pozíciu, from this moment on each month which you qualified, you can get the payments between 375 euros and 1,000 euros. A v tomto prípade si môžete zobrať auto v hodnote, kde bude sa za vás vyplácané od 375 do 1000 eur. It's very important that you understand that you can only take points from your open line where is no car inside the structure under you. I will explain this later. A vysvetlím to neskôr, je to veľmi dôležité, aby ste vedeli, že vy môžete zobrať vlastne body na toto dané auto iba z vašej otvorenej línie, kde nie je kvalifikované žiadne iné auto. So the second program is that Duo Life is giving you the car. You don't have to pay for insurance. You don't have to pay for any inspections, and you don't have to pay for the changing of the wheels. A ďalší program, a druhá možnosť programu je vlastne tam, že Duo Life vám poskytne auto, kde nemusíte platiť výmenu kolies, kde nemusíte platiť poistku, kde nemusíte platiť žiadne technické zabezpečenie a v podstate vám využívate možnosti tohto auta. So for example, as a team manager with 30,000 points turnover, you can get team manager s obratom 30,000 bodov. You can get a Mercedes, for example, CLR or GLR or Klasse A without any cost per month. Môžete napríklad si zobrať Mercedes klasy A, CLA alebo GLA so žiadnym nákladom. The only thing which you have to pay one time is the caution. A jednorazovo musíte zaplatiť depozit. And the other thing, per month you're paying something like 12.5 euros for administration costs. A mesačne platíte nejakých 12 eur administratívne poplatky. So or you want a more expensive car, then you have to pay some money to it, or you're growing in ranks
and then you don't have to pay to the car. Keď chcete nejaké viac fancy a drahšie auto, tak si za ňo môžete priplatiť alebo dvihnúť sa v obratoch svojej pozície a tým pádom nemusíte platiť nič. So, let's go inside that. Takže poďme sa pozrieť na to, ako to funguje. Let's say your turnover in your group is 40,000 points. Povedzme, že obrat vašej štruktúry je 40,000 bodov. There is no car under you. Nie je žiadne auto pod vami. So you are qualified. Takže ste kvalifikovaní. But let's say you have the same situation. Takže povedzte, ale máte tú istú situáciu, but one leader under you have a car. Ale jeden líder pod vami má auto. Then you're not qualified. Takže to znamená, že nie ste kvalifikovaní na auto. Because the company can't finance two cars on the same turnover. Pretože company nemôže financovať dve auta z toho istého objemu. But if you would make on the two other lines additional 30,000 points turnover, ale keď v ďalších dvoch líniách spravíte následný obrad 30,000, you are qualified. Ste kvalifikovaní. And by the way, you would be then not a team manager, you would come on the next rank. That means you would be regional manager. Takže to už nebudete ale team manažérom alebo regionálnym manažérom, lebo stupnite v kvalifikácii. So every time if somebody under you is taking the car, takže v tomto čase, keď niekto pod vami si bere autičko, you have to look that on the other structures that you're getting enough turnover to have your own qualification for the car. Takže musíte sa pozerať, že by ste v iných štruktúrach mali dostatočný obrat, aby ste sa dostatočne kvalifikovali na auto. Let's say if you are not qualified in 1 month, povedzme, že nie ste jeden mesiac kvalifikovaní, but you have more than 50% of your qualification you have made, ale máte viac ako 50% kvalifikácie ste dali, then the company is taking half of the money for the car for you. Takže company zobere polovicu peňazí, company platí iba polovicu peňazí za vaše auto. I've seen a lot of car programs in this industry. Veľmi veľa v tejto industrii som naozaj videl veľmi veľa autoprogramu. This is the best one which I know. A toto je naozaj najlepšia, ktorú poznám. So the next is the holidays for the managers. A ďalší bonus je dovolenka pre manažerov. If you are qualified regional manager, you have the right to be a part of the next Dual Life trip for managers. Keď ste sa kvalifikovali raz ako regionálny manažer, tak máte nárok na dovolenku, na manažerskú dovolenku spoločnosti Dual Life. This is for one person per club member. Toto je pre jednu osobu na jedného team membra. If you want to go to these holidays with your wife, with your husband, with the person which you are living together with, keď chcete ísť na túto dovolenku s vašim partnerom, s manželkou, s manželom, then you have two possibilities. Tu máte dve možnosti. One, you can buy the additional trip for your husband, for your wife, and you just pay the additional money. Môžete zaplatiť za túto dovolenku za vášho partnera. Or your partner is qualified as well as a manager. Alebo váš partner sa tiež kvalifikuje ako manažer. From the level of the director, you are going with two persons on the director trip. A od pozície direktora máte nárok na dovolenku pre dve osoby a idete dve osoby na tento trip. The last trip where we have been as a managers was a 7-day all-inclusive trip in a 5-star hotel in Creta. A posledný trip, ktorý sme mali ako manažeri,
bola 7-dňová all-inclusive dovolenka v 5-hviezdičkovom hoteli na Kréte. Really valuable, high class. Naozaj veľmi hodnotný, veľmi vysoký level. If you become a director, regional director, you are allowed to enroll yourself once again in your own structure. Keď sa stanete direktorom, máte nárok na to, aby ste ešte raz seba zaregistrovali do štruktúry jedenkrát. Or if you're a county director, you can enroll yourself 2 times, international director 3 times, general director 4 times. Keď ste country directory, máte možnosť sa zaregistrovať na novo dvakrát, keď ste international director 3-krát a generálny director 4-krát. These positions have all the same rights beside of the holidays and beside of the rank bonus, because you can't get 2 times rank bonus and holidays for the same person. Všetky tieto pozície majú také isté nároky a pravidlá, tie isté možnosti benefitov, okrem rank bonusu a okrem dovolenkového bonusu. The last one for the highest ranks. Posledný pre tie najvyššie pozície. If you're international or general director, keď ste medzinárodný alebo generálny riaditeľ, you get 1 or 2 shares of 1% of the turnover of the whole company. Máte 1 alebo 2 šéry a z 1% z celého obratu celej spoločnosti. And these shares are shared between all qualified international and general directors. A tieto vlastne šéry sú rozdelené medzi medzinárodnými, čiže international a generálnymi direktormi. So this was in a short version the whole marketing plan, not detailed, just the overview. I hope that you understood how it works, and I hope that you are deciding to join us or that you're deciding to start in the right way. A toto bolo veľmi krátke overview všetkých bonusov. Samozrejme sme nešli úplne do hĺbky a verím, že tieto informácie vám pomôžu sa rozhodnúť, či už kooperovať s nami, alebo keď ste už súčasťou týmu, tak začať robiť správne kroky k tomu, aby ste tieto bonusy dosiahli. Thanks, all the best, bye bye. Ahojte, pekný deň, dovidenia.